pár věcí tam. My se toho stáváme, aby jsme zobrali paní Máry, toho paní Bohužeca, aby jsme děkovali za spolu za všechny dar, pomoc i talenty, které by nás pan obdaroval, teda je pana Máry, naša matka. Tak to rovná Kristus, když je nás obdaroval, kdy hovorí Jan Mikula, to je matka pana Máry, na to si vedu do mody poruženca do pana Máry, aby mi hovorí děťom, aby se modlili ruženec za pokoj vo svete, za uzmierenie ľudských strach, tých, ktorí vládnu, daj, my môžeme si zbudiť úmysel, za koho sa chceme modliť, prihovárať do mody poruženca, ale aby sa chceme ďakovať za školu, za umelecku školu Sv. Cecílie, aby všetko to, čo konáme, by sme konali na väčšiu čest a slávu Božiu. Takže Pana Mária, tichosti modlitbe a modlitbe počúvaní kráčala s Ježišom Kristom, aby si prosme pri tejto modlitbe s tým žencami, aby sme tiež nevedeli kráčať za Ježišom Kristom, jej synom. A teraz spoločne vyznajme svoju vieru. Verím Boha, Otca Všemohúce,
Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Otcu, i Synu, i Duchu Svetému. Synu i Duchu Svetému. Amen.
smrte tajomstvo. Pán Ježiš sa premenil na vrch Tábor. Ježiš sa ukazuje trom apoštolom na hore Tábor v obrovskej sláve. Takto im pripomína, že neprišiel na tento svet, aby založil pozemské kráľovstvo. Aj nás niekedy pohľcujú a príliš zaneprázdňujú pozemské materiálne veci. Ježiš však chce, aby sme sa viac starali o svoju dušu a hľadali Božie kráľovstvo. A ostatné nám bude pridané. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Oh,
bolo pred cestou ustanovenie Eucharistie, po krvu pre naše duše, ktorý nás má posilňovať na ceste do večnosti. Ježiš nás už nasýti nie len chlebom, ale aj svojim telom a krvom, ktoré nám zanechal z veľkej lásky k nám. Nepremeškaj ani jedno svetnutie z láskou od tohto chlebe života. Otče náš, ktorý si na nebesia, posvedť sa v meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi.
modlíme za svätého Otca a na jeho úmysly. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás, Mária, milosť plná, Pán s tebou, požehnaná nás medzi ženami a požehnaná je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosť za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, Pane Ježišu, vypočuj svätého Otca Františka, svojho námestníka, vo všetkom, o čo prosí od nebeského Otca v tvojom mene, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Bez hriechu počatá Panna Mária, bez hriechu počatá Panna Mária, bez hriechu počatá Panna Mária, Pán s vami. I vážený a ochranuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Dobrorečiť Pánovi. Thank you.
ktoré si vítam na prídu Svetlý Oči. Ty, plná vie, ktorý je Kristus, ktorý nás spája, ktorého pohľadá nás schádzame. Ale pri vizerie Svetlý Oči si vzdielame Svetlý Oči, ktorý je patrón základnej umeleckej školy, ktoré je tu sa modelí Svetlý Oči. A tak aj nám to je z toho spústoho, chceme si pripomenúť patrón hudobníkov, aby aj náš život bol akýmsi umeleckým dielom. Ale to je, ktorý ničí toto umelecké dielo nás, ale teda aj cirkev, ktoré patrí. Preto na úvod tejto svätého šajmy porukujú svoje zdvihanie, svoje slabosti, svoje hriechy a tak prosme aj na príhovor svätej cirkvi, aby sme my boli takými umeleckými dielami, aby sme tvorili na čest a slávu Božiu. Vyznávam, že som
a napěj ho pod srdeci, Pani, a učení se uděl nám, aby jsme tě s radostí a poddaností mohli chválit svým životům. Skrze nášho Pána Ježíša Krista, tvojho Syna, který je tu, a se Boží a právě v jednotě s Duchem Svatým, po všechny věky veko. Thank you.
Ja by ste sa niečo naučili? No, veľmi asi tak.
Ako je grudeno, práve to nemusíme, na čo by sme sa učili. Ale treba povedať, že aj keď by sme boli iba doma, o čo by sme deti prišli. O to spoločenstvo, spolužiakov, o mnohé zážitky. Aj keď možno bola by nejaká poznámka, alebo horšia známka, alebo je to nejaký ťažké náročné stávať, stáť v tých povolách, ale určite jednoducho je to lepšie byť v tej škole, byť spolu s inými ľudmi, aj keď je to nejaký náročný. A tak, bratia a sestry, aj keď sme pozorne počúvali dnešné prvé čítanie, aj tu je to Boh, ktorý hovorí za svojom národu, skrze proroka Ozeáša. Zavedený na muž a pre jeho prihovorím sa jej srdcu. Neviem, či sa máme tu skúsenosť, že keď ideme do obchodných domov alebo na tie dovolenky častokrát, zapneme televíziu, všetko pôsobí alebo takmer všetko útočí len na tie ľudské zmysly. Aby to bolo pekné, aby sa nám to páčilo, naoko, tak. Ale kde je hĺbka, vrátil sa svet? Kde je srdce človeka? A tak k tomu, aby sme aj my, ako v svojom živote, niekedy začne tak na hĺbku, na hĺbku. A tak naozaj sa pýtajú, alebo aj si dávajú tú otázku, na čo som tu na tomto svete, prečo to robím alebo nerobím, prečo sa učím alebo neučím, častokrát je to vtedy, až keď prídu zlé známky, až keď sa nám možno nedarí, až keď príde nejaký ten kríž, alebo nejaká tá kríza, a tu človek môže počuť Boží hlas. Tu sa človek môže stretnúť s Bohom. A vy, ktorí naozaj sa učíte aj tú teóriu na umeleckej škole, nielen počúvať hudbu, alebo vnímať krásu, ich obrázok, slov, niečo všetkého, ako tanca. Myslím, že sa učí, ako aj poznáte mnohých veľkých umelcov, ktorí práve tie veľké diela vytvorili. Nie v posteli, nie na gauči, nie v kávičke, alebo niekde v nejakom romantickom prostredí, ale mnohé umelecké veľké diela vznikajú práve na púšti. Tedy, keď je človek možno sám, keď prežíva, možno ako prežíva krízu, alebo vo vezení, alebo opustení, alebo sklamaní. A vtedy tak človek vníma nielen tie vonkajšie veci, tie zmysly, ale vníma a môže vnímať aj Boží hlas, ktorý hovorí nášmu srdcu. Tak aj je svätá Cecília, o ktorej je sa píše veľa legien. Niekedy každý tam nájdeme, chcem povedať, že pravdu, ale mnohé tie skutočnosti, život je opravdu tými legendami. Jednému, čomu môžeme určite veriť, je to, že pochádzala z znešenej rodiny. Na vonok rodievala pekne oblečená, tak ako sa patrilo, už to je stavu. Ale potom vonkajšie mala obyčajný jednoduchý odev. Teda nezakladala si na tom, ako by ostatní videli, ale jednoducho svojim srdcom túžila patriť Kristovi. A to nie len, že tak niekde je hĺbke srdca, niekde v útiku svojej zvyšky, ale aj keď sa videla, hovorí svojmu ženíchovi, že ona chce patriť iba Kristovi, ktorý nemá najlepšiu povesť. Ale aj tohto človeka obrátila k Kristovi. Obrátila na mieru. A možno taká legenda. Ale keď je zomierala, tedy hrala hudba, hral orgán a ona myslím spievala na Božú slávu. Spievala Ježišovi Kristovi. Tak, bratia a sestry, ja myslím, poďme, aby ten náš ľudský život, to naše putovanie, keď bolo takovýto veľkou oslavou Boha, takým umeleckým dielom, aké kniezky sa nám podali. A my zapisujeme svoje zvíhania, svoje pády, tie falošné dóny,
okolo, to bolo moje, ale aj svoje, alebo sme provodili sa. Ale to, keď ich človek počuje, asi ich uvedomí a viem, už tam je cesta, že to môže vylepšiť. Keď to nepočujem, asi ťažko. Ťažko môžem niečo zmeniť, ale každý máme pravda iný schopnosť, iný dar, iný talent. Teda je ten kresťanský život. Život kresťana nie je preto o tom, že čo iní, ako ma iní vnímajú, ale v mojom srdci by prebýval Boh. Ak som si Krista zobral ako spolupôvodníka, ako toho, ktorému chcem dovoliť, aby v tom mojom živote on bol tým dirigentom, teda tým, ktorého chcem svojim životom posláviť. A to si prosím práve na dnešnej svete oči, keďže máme človek tej oslave Boha, oslave Ježiša Krista, ktorú veľkú sveticu, svetu Cecíliu. Amen. Teba najvyššie dobro a najvyššiu krásu.
Pane Ježišu, zosielaš nám dar umenia, aby sme dokázali oslavovať Božiu veľkosť. Myslíš naše prosby a dar, aby náš život na zemi bol neprestajnou Božou chválou, lebo Ty žiješ a pravíš na veky vekov. Amen. Santo, Santo, Santo,
pravi srca za svoje duša, aby sa nám zda telo a krčo náš Pána Ježiša Krista. On prvý Krista dobrovo zvýkal na smrť, vzal tiež od nám odťaknú Pána Ovo a dával svým zvýkom v vode. Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obeduje.
Ja baranu koji je tudi s njima vijeti što tako. Hvala ti biti u Hvani na Hvani na Hvani. Thank you.
svojim mjesta. Bilo kad je Bože, zašto se sveti si ozdobio, sve svoju Panu, a mučenicu, sve sviđu, korunova kamenostva i korunova mučenicu. Daj, tam bi sve potrebeni prijatelji svijatosti, sadašnji premahali to zlo, a do sjajem na Jezusu slavu, skrze Krista, naš Amen. Da se svi čudata zavere, da je hvala od meni. Inak, kada je ovom, neće ono što je stavnost, ja vam prekrivo prevandali, u to se pošu, a vrlo u tvari zaka napada za šutim skupenja, kada maju u Ramci, Bratislavi, Poveska, mislim, a i ono Poveska, maju u skupenja, teda, kada je kada je reći, ok, da je pratim šefom tak isto ovoj kartega pani Kirke Kiselicovej, koja je rijaditeljkom arcibiske sfere u radu. Ne mora pošto. Mam prozmu slavu. Ne vidim što što njima tako se tiče. Ali nadal je veo kartega. Mi šeći me tak krisni me osami pravi. Kada ja sam na njej, ale to je důležité, aby jsme byli tak jednou důvostí vedeli odozdávat krásu, které nás vám pozývá. A vďaka aj vám, že vědí tu krásu, mám tak objavit si něco, i nějaký způsob mohli zvíjat hodě, aby vám vedeli odozdávat dále. Když se rodiče, kteří jsou tu, chceme povedat, že je tato slávnost, které se si ještě nekončí, odozdávat, že se to pošlo, ona začala do Monikou Kuženca, teraz sa tam všade do centru a posledne už vás chcem pozvať ešte na krátku pouze, asi 20 minút, takže ešte jedeme zložnutí, vernutí, aby sme si nepožali. A prajem vám na požehnaný podvečer, aby naozaj nás vám to prevádza, aby sme to ukázali rozdávať, to je tú radosť a tú čistotu, ktorú som vedel Svetá Cecília, ktorá Pán s vami, nech vás vedú a ochraňuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. I tebe,
Vianoci, pochválený buď Ježiš Kristus. Milí priatelia, ktorí prichádzate sem do Ružinova, z Karlovej, si z Petržalovi, z dlhých dielov, dovolte mi, aby som vás privítala na Základnej školy Sv. Cecílie. Ako páter Peter povedal na úvode Sv. Ružinova na záver, dnešný sviatok, ktorý si pripomíname na tomto našej školy, sme si pripomenuli aj svetým ružencom, aj svetom obušom a máme pre vás pripravený ešte krátky koncert. Vystúpi na ňom žiaci oddelenia zlačekových nástrojov, orchester, žiaci výkonného oddelenia, organisti, počujte si na ten prednes, povedzme, prosím, započúvajte sa do skladby barokových majstrov Antonie Vigalovi, Johana Sebastiana Bacha a Johana Friedricha Mendela. Takže ak chcete veľmi dobre počuť a nechcete si chytiť orchestru za chrbtom, tak sa môžete potlačiť túto do tejto strednej časti, bude vám teplejšie a budete určite lepšie počuť, pretože ten orchester bude všade. Ja sa vám chcem poďakovať všetkým tým, ktorí ste priviedli deti a na svetu ruženec aj na svetu ložu, aj tým, ktorí ste prišli teraz. Za takéto krásne zvedia našu školu a verím, že sa vám tento koncert bude páčiť a samozrejme všetkých vás, všetkých deti, všetkých rodičov, všetkých, ktorí tu ste, potom pozývame dole do iniciatívne sa trošičku zohriať a niečo si zohnúť odzor na malú recepciu. Takže príjemný umelecký a nakoniec zažiť. Thank you.
odpočívali obláčky. A dnešný dníček prežívajú a dnešnú trávu prežívajú. Ako keď kto si spomína a z môcky ako spomína sa dvíha mesiac, chmára dní, ovečky spia. Ja spinkám s nimi a ty nás pritom odčenáš. Ako keby slnce zasvietilo na sneh, všetko vo mne zjasnie, tak mi vrúcne. Netušili by ste, ako mi je krásne, keď sa na mňa niekto s láskou usmeje. Ako keby zohrial uzimenú bylinu teplý dotyk slnka v lesnom papraní. Tak mi je, keď hoci na prchavú chvíľku láskavo ma kto si rukou pohľadí. Veď ja ani neviem, čo je to tá láska. Teba prosím, Pane, ty ma odej. Ako v poli zrnko chlebového kláska, všetko živé čaká na jej teplý lúč. Nebude ti radiť drobné srdce moje. Ja som ľudské mláďa, ty si Božie kráľ. Iba tak ti poviem, že dar lásky, to je koruna tých darov, čo si ľuďom dal. Všetky deti sveta, tvoje sedmokrásky, ktorými si osial modrú planétu, ďakujú ti, Bože, za dar ľudskej lásky. I dar lásky Bože, ten dar, že sme tu. Verím, húska s bielým perím, dničkom, ktoré žijem, vodičke, čo pijem, snom, čo v noci sníva moja hlávka živá. Verím z duše rada dažďu, ktorý padá. Verím slnku, trávam, hrám, ktorým sa hrávam. Verím ľuďom. Slova. Stále zas a znova verím odovzdanie tvojmu jelinu. A tak moja viera tvoje klásky zbiera. Úska s bielým perím. Od vekov tak verím.
nepočula, možno nechci si to vypočuť ešte raz, ale ja ďakujem teda orchestru celému, pánom dirigentovi Markovi Vlasakovi, ktorý aj upravuje také ťažké skladby, ktoré hráva v profesionálnej orchestre, divadla v Slovenskej filharmonii, a všetkým, ktorí ste si to chceli vypočuť ešte raz, tak môžete zatískať, a potom vás pozývam ešte na malú výstavu, ktorá je venovaná, ktorá je si názvom Láska nekonečne vynaliezala, je to výrok Vincenta de Gogh. Môžete si kúpiť kalendáre, to už tu na novú roku 2018, v ktorom oslavujeme 20. výročie založenia školy, a samozrejme, poďte na recept, príjemný večer.